Zálešák. Jende korčuluje pred bránku, ale Zálešáka odtlačil od puku Kledrovec. Pálfi premiešal si puk a nadbil Zálešákovi, takže Skalica využíva presilovku a v 17. minúte sa ujíma vedenia na košickom ľade 1-0. Pálfi sám proti trojici. Už mu naskočil z hráčskej lavice Školiak. Hartmann odkorčuľoval si bránku. Opustený puk, napokon Pálfi dorazil do košickej bránky. Skalica vedie v 27. minúte 2-0 pre Pálfiho. 7. gól v tejto sezóne a 19. bod. Dlhotrvajúci pobyt hostí v útočnom pásme. Horelo to pred Lašákovou bránkou. Nikto to nevedel ukončiť z domácej strany. Nikto nevedel rezolutne ten puk odpáliť. Nehovoriac o založení útočnej akcie. Zápas. Hunová strela končí v sieti, tak Rudo Huna teraz dramatizuje priebeh duelu. 32. minúta, najproduktívnejší košický hráč majstrovskej sezóny. Dosiahol 5. gól v sezóne, už v tejto aktuálne prebiehajúcej. Celkovo 11. bod. Teraz akoby haprovala komunikácia medzi bekmi, pretože puk poletoval v obrannom pásme Košic. Nikto sa ho nechcel ujať, už to rezolutne vyriešil Mikuš. Ale poľahky sa Košice zbavili puku, čo využil Zálešák svojím druhým gólom v tomto zápase, druhým presilovkovým gólom v tomto zápase. Koliak pri mantinali úspešnejší pripravilo puk Košičanov, ktorých do útočného pásma znovu tlačí Huževka. Huževka sa tam stal do skórovania. Pomožnosti na skórovanie predložil puk Rudolfovi Hunovi. Neúspešný, to sú boji v rohu a v zápätí bol faulovaný Peter Huževka. Huževka tvrdo dohral súboj. S Rudom Jendekom. To ešte stále leží v tejto polohe na tom istom mieste. Ešte v druhej tretine. Grom. Muževka. Stal to na opačnú stranu.